Je posledný aprílový deň a toto sú najnovšie správy. Dnes o 15. hodine boli zaktualizované informácie ohľadom situácie s koronavírusom. V našej krajine je nakazených 9009 ľudí. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 6703 osôb, z čoho 285 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných máme 2479 pacientov, z nich 71 je napojených na respirátory. Za posledný deň zomrelo ďalších 6 pacientov, a to dvaja muži a 4 ženy. Vyliečených je k dnešnému dňu 1343 ľudí. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí schválila zmenu, ktorá sa týka tzv. Policajného času, teda zákazu vychádzania počas víkendu. Zákaz vychádzať platí od dnes od 18. hodiny do soboty rána do 5. hodiny. Občania starší ako 65 rokov môžu výjsť na prechádzku aj zajtra 1. mája, a to v ľubovoľnej časti dňa môžu výjsť dvakrát po 60 minút maximálne 600 metrov od svojho domu. V sobotu a nedeľu platí policajný čas od 18. hodiny do 5. ráno. Avšak aj napriek tomu je zákaz zhromažďovania väčšieho počtu ľudí, sociálne kontakty treba redukovať na minimum a počas víkendu, kedy oslavujeme prvomájové sviatky, budú prísne policajné kontroly, uvádza sa vo vyhlásení vlády. Srbsko vďaka donácii Norska a Európskej únie získalo 50 nových respirátorov a 100 špeciálnych monitorov potrebných na boj proti koronavírusu. Onedlho čakáme ďalších 70 respirátorov. Vyhlásil to dnes prezident Alexander Vučić, ktorý osobne navštívil sklady Milšpedu v Krneševciach v Staropazovskom okrese. Vučić sa poďakoval donátorom a povedal, že Srbsko je pripravené aj na prípadnú druhú vlnu covidu. Vyučovanie na diaľku, ktoré žiaci základných a stredných škôl sledujú na kanáloch RTS, sa zajtra nebude konať kvôli štátnemu sviatku 1. máj. Pokračovať s vyučovaním sa bude od pondelka 4. mája. Tento spôsob vyučovania bude trvať do konca mája, kedy väčšina žiakov už bude mať uzatvorené, teda zakrúžkované známky. Počas júna však ešte bude šanca známky si opraviť. Ako sa bude známkovať? Ako sa budú uzatvárať známky? Plán je, že žiaci budú oznamkovaní online. Už sme mali aj dopis ministra, že akoby odporúčanie, že sa už pomaly známky môžu písať. Znamená, už by sa mohlo uplatniť sumatívne známkovanie. Že už sú elementy, aby boli oznamkovaní aj číselne. Zmenený je aj zákon o známkovaní. V zmysle, že doteraz ten, čo bol platný, žiak bol, musel byť behom jedného polročia oznamkovaný 4-krát, alebo 2-krát, ak ide o predmet, ktorý sa vyučuje 1-krát týždenne. Zmenený je v tom zmysle, že môže byť oznamkovaný aj menej, ak ide o narušenú bezpečnosť zdravia žiakov a zamestnancov. Znamená, v tom prípade žiak môže byť aj menejkrát oznámkovaný a môže sa mu uzavrieť známka. Takže ideme v tom smere. Verím, že sa na základe vyhlášky ministra, že sa žiaci do škôl nevráčia v tomto školskom roku, že budú oznámkovaní do konca mája, že budú si môcť ešte známky, ale aj opravať ešte behom júna, ale aj to čakáme ešte dopis. Trh s dobytkom mal byť v Starej Pazove otvorený od dnes, ale nestalo sa tak, a to najmä preto, že kvôli policajnému času v skorých raných hodinách neprišli do Pazovy predajcovia zo vzdialenejších miest. V sobotu bude otvorený zelený trh vo Vojke a v nedeľu budú otvorené tržnice v Starej a Novej Pazove, oznamuje verejnokomunálny podnik Čistoťa. V Čistote zajtra nebudú vyvážať smetie z Novej Pazovy, ale budú sa vyprázdňovať veľké kontajnery v centre. V druhej polovici mája je plánovaná akcia odvozu nadrozmerného odpadu z domácností. Počas prvomájových sviatkov Dom zdravia Jovan Jovanovič z Maj pracuje podľa tohto rozpisu. Služba všeobecnej medicíny bude otvorená v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach v piatok a sobotu 1. a 2. mája od 8. do 13. hodiny a v nedeľu 3. mája od 8. do 12. hodiny. V Starej Pazove bude pracovať aj pediater, rovnako v piatok a sobotu od 8. do 13. a v nedeľu od 8. do 12. hodiny. Ambulancia pre pacientov
pacientov s problémami dýchania a zvýšenou teplotou je otvorená denne od 7. do 19. Lekáreň v Starej Pazove bude pracovať rovnako ako Dom zdravia, teda piatok a sobota od 8. do 13. a v nedeľu od 8. do 12. Call centrum a služba prvej pomoci pracuje non-stop. Zajtra je 1. máj, stavať vysoké ozdobené máje síce kvôli korone nebudeme, ale v minulosti bola táto tradícia stavania májov veľmi rozšírená, a to aj vo Vojvodine, aj u nás v Starej Pazove. Máj sa stavia v posledný aprílový deň alebo noc a je symbolom víťazstva jary nad zimou alebo aj života nad smrťou. Kedysi obyčajne staval máj mládenec dievčaťu, v súčasnosti sa väčšinou postaví jeden veľký máj uprostred mesta alebo dediny. Vrcholce stromu sa ozdobia pestrými stužkami, cukríkmi a neraz aj fľašou pálenky na znak radosti z blížiacej sa zábavy, ktorá sa volá majáles. Vysoký máj takto zvyčajne stojí až do konca mesiaca, potom ho váľajú a deti si z neho berú stužky pre šťastie. Zajtra je prvomájový sviatok, no počasie bude pochmúrnejšie. Meteorológovia hovoria, že si slnka neužijeme, bude oblačno a v popoludnejších hodinách dážď. Teploty od 12 do 20 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte gratulácie k meninám. Dnes patria všetkým Miroslavám, zajtra oslavuje Filip. Želáme pekný zvyšok dňa a napriek daždivému počasiu príjemný 1. máj.